počula ten hromadný vzdych, keď som zahlásila z Fanrádia, že Adele je vypredaná. No, rovno mi kamarátka volala: Dida, nevieš zohnať lístky? Tak kamaráti bola: Adele u nás nebude vystupovať, hej. Jedine teda, že by jej volal niekto z našich miliardárov a požiadali o nejaké súkromné výstupko. No lebo Tom Jones napríklad vraj bol takto súkromne a možno aj Pink by išla, tá je žiadaná, ale predsa len neohlásila prestávku tak ako Adele po koncertnom turné, nie? Tak asi niekedy príde k nám. Pink je to aj teraz.